Čaute, vítajte pri ďalšom dieli. Dneska si ukážeme matematický trik. Máme tu 4 káčka a balíček kariet. Na tomto triku nebudem nič vysvetľovať, lebo toto je matematický trik a je to jednoduchý pre začiatočníkov. Mám tu balíček kariet, káčka, dáme sem. Hociak, ale musia byť otočené, ale úplne hocikám. Máme normálne žolíkový kariet. Hrá sa s tým poker a kanasta. Tak, nasledujúcom budeme pokračovať. Položíme, otočíme. Položíme, otočíme. Položíme, otočíme, položíme, otočíme. Tak, keď máme, môžeme si to urobiť do polky naspäť. Tak, a teraz môže divák povedať, že či položíme, otočíme. Teraz to bude úplne jedno, že či položíme alebo otočíme, ale musíme teraz po dvoch. A teraz položíme, otočíme, otočíme, otočíme. Otočíme, otočíme, položíme, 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 otočíme, otočíme, položíme, otočíme, položíme, otočíme, položíme, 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 otočíme, položíme a otočíme. Tak, to bolo teraz, akože divák mohol hovoriť, že či položíme alebo otočíme. Teraz zase môžeme dať takto do polky. A teraz budeme dávať po štyroch a to už zase není, to je zase jedno, či povie položíme alebo otočíme. Položíme, položíme, otočíme, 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 položíme, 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 otočíme, otočíme a položíme. Tak a teraz budeme dávať do dvoch kôpok. Keď máme, toto otočíme, dáme sem, toto otočíme. Tak a čo by nám teraz malo výjsť, že všetky káčka budú otočené. A vyšlo nám to káčko, káčko, káčko a káčko. Tak. Ako vidíte, máme tu 4 káčka otočené. Boli otočené. Tak, ak sa ti video páčilo, daj like a odber. Ak si sa naučil, tak daj like. Čau.